Rybár sedel pri potoku a chytal kapra. Bol to starý rybár a bol to starý kapor. Chytal ho už veľa rokov. Keď ho rybár uvidel poprvý raz, bol celý vyjavený a zaumienil si, že ho dostane. Kapor nezabral na knedľu, na rožok, nezabral ani na lekvárnik so sladkou mrveničkou. Veď ja s tebou vybabrem, ty máš kotník. Urobil cestiatko, že by ho najradšej sám zjedol a čakal. Čakal a dočkal sa. Je tam. Plaváčik začal šantiť po hladine a cifrovať ako jahnušík. No počkaj, budeš môj. Figu, borovú, povedal kapor, pretože kaprom sa najlepšie vyslovujú slová s dlhým ú. Veď sa ty prestaneš už kľabovať, hučal rybár a šiel domov. Prišla jeseň. Vietor škobal lístie zo stromov, naháňal vtáky v povetrí a hvízdal nad rybníkom. Rybár sedel na brehu a čakal na kapra. Napokon si ma predsa dostal. Urobíš si ma na čierno alebo po mlinársky? Veru by som sa ti pekne odvďačil, povedal rybár a vrátil kapra vode. Lenže sa pominula noc, už tu bol rybár a čakal na svojho kapra. A kapor čakal na svojho rybára. Beru, beru. Ach, berie ma reuma od toho vlhka pri vode. Na čo sem teda chodíš, keď máš z toho iba galibu? Je tu pekne a je tu pokoj. Rybár aj naďalej chodieval k vode a kapor ho za každým vyzeral. Zaťahal zaplaváčik na pozdrav a potom sa spolu zhovárali. Kapor rozprával, čo nového v rybníku a rybár zase, čo na súši. Za vše pridal na dôvažok rybársku anekdotu a kapor sa chechtal a plieskal chvostom, až pliechalo cez hrádzu. Z kraja otiahla jeseň a mráz zasklil rybník ľadom. Vtedy sa rybám zle dýcha. Pod ľadom je na zadušenie. Zajtra neprídem. Budú Vianoce, povedal rybár a kapor mal zrazu smutno v očiach. A na Vianoce nemá byť nikto sám. Ak by si chcel, oslávime ich spolu.
a kapor chcel. Na sviatočnú večeru dostal kapor vianočku s hrozienkami. Potom rybár zapálil prskavky a bolo to, ako keď sa ligotajú hviezdičky na nočnej oblohe nad rybníkom. Ó, povedal kapor vo čarení, pretože ó je guľaté ako kapria papuľka a kaprom sa vyslovuje rovnako dobre ako dlhé ú. Po sviatkoch odniesol rybár kapra zase do rybníka. A kapor všetkým v rybníku rozprával, ako ľudia na Vianoce zažíhajú hviezdičky.